Držiteľom zbrojných licencií, zbrojných preukazov a držiteľom určitých druhov strelných zbraní zostáva už len pár dní. Teda môžete tak urobiť už len do 30. júna, aby ste si splnili svoju zákonnú povinnosť. Novela zákona o strelných zbraniach a strelive platná od 1. januára tohto roka ukladá povinnosť všetkým občanom a podnikateľským subjektom nahlásiť polícii držbu strelných zbraní, ktoré predtým nepodliehali evidenčnej povinnosti. Všeobecne môžeme tieto zbranie označiť ako zbranie, ktoré vznikli úpravou zo samočinných zbraní, zo zbraní patriacich pred úpravou medzi zbranie kategórie A, dlhé samonabíjacie zbranie, ktoré je možné skrátiť bez použitia náradia a zbranie, ktorých výbavou je nadlimitný zásobník. Uvedenú povinnosť je potrebné splniť prostredníctvom vyplnenia príslušného tlačiva, ktoré nájdete na stránke Ministerstva vnútra a odovzdania na príslušnom oddelení dokladov okresného riaditeľstva policajného zboru v mieste pobytu trvalého či prechodného. Predmetné zbranie je potrebné priniesť so sebou kvôli kontrole správnosti kategorizácie strelnej zbrane. V prípade, ak majiteľ nie je držiteľom zbrojného preukazu a zbraň si chce ponechať v držbe, môže v termíne do konca januára budúceho roku požiadať o vydanie príslušnej skupiny zbrojného preukazu. V prípade, ak si majiteľ strelnej zbrane uvedenú povinnosť nesplní v zákonom stanovenom termíne, dopúšťa sa priestupku na úseku zbraní a streliva, za ktorý mu môže byť uložená pokuta až do výšky 663 eur, v rozkaznom konaní do výšky 400 eur a v blokovom konaní do výšky 200 eur.